Takže čo sa týka QAčka, Quality Assurance, niekde sa to označuje ako QCčko, tak Trados nastavenia má tu v Options. A volá sa to Verification. A verifikácia, čiže Verification sa skladá z dvoch, a to je QA Checker, čiže samotné QAčko, a potom je tu tag verifikácia a terminology verifier. Ale vám ide hlavne o to QAčko. No, čiže tu nastavujeme potrebné hodnoty. No ale to myslím, že to sme už asi prebrali. Keď máme všetko správne nastavené, tak v rámci projektov sa QAčko odohráva vlastne na troch úrovniach. Takže vyberieme si nejaký projekt. Prvá úroveň je tzv. Okamžité alebo instantné QA. To znamená, že pri každej vete, ktorú idem potvrdiť, napríklad teraz potvrdím prázdny segment, dám Ctrl Enter, potvrdzujem prázdny segment a okamžite mi QA vyhodnotí chybu a error je tam napísané, že segment has not been translated. No, čiže vlastne upozorňuje ma, že nebol segment preložený. Takže takto ma upozorní na všetky nastavené QA issues, alebo teda chyby, problémy. To je prvá úroveň. Druhá úroveň je, že tak ako si cez F7 dokážem spustiť spell checker, tak cez F8 sa spúšťa zase QAčko. Takže to mi spraví QA na všetky segmenty naraz. No, čiže stlačam F8. No a vidíme, že aj v tom reporte, no, sa mi to tu zle zobrazuje, lebo mám iný monitor, ale tuto vidíte vlastne, že tu je označený, no tu je vlastne messages, čiže je tu 23 messageov, 23 správ z QAčka, že sú tam nejaké chyby. Takže ja keď si kliknem na niektorú z nich, tak napríklad tu mi vyhodilo, áno, čiže chýba preklad, chýbajúci preklad. A rovnako by vyhadzovalo aj iné chyby a upozornenia. Takže to je druhá úroveň. A tretia úroveň je, keď potrebujem aj report, čiže ja si viem vlastne na úrovni fajlu alebo projektu spraviť cez batch tasky QA report. Niekde ho nájdem teda samozrejme. Verify files, no, čiže verifikácia. No, tu sa to volá ako verifikácia, pretože robí vlastne všetky tri súčasti verifikácie, pokiaľ sú nastavené, a to je QA. Spraví aj verifikáciu tagov a verifikáciu terminológie. No, spravil, že 22 messages reported. Áno, a teraz keď idem do reportov, tak tu je verifikačný report. No, čiže je tu 20 chýb, dve upozornenia, dokopy 22. A tu na to vidíme, áno, čiže warning, missing opening bracket. Čiže chýba nám úvodná zátvorka v tomto. Tu je opäť warning, missing closing bracket. Tu mu chýba zase koncová zátvorka. A tuto v tejto ostatné sú už erory, čiže chyby, keďže sme to vlastne nepreložili. No a tento report sa dá uložiť. Do Excelu by to malo byť zrejme. Áno, Excel. Čiže niekde ho
odložím napríklad do dokumentov. A môžeme si ho teda pozrieť v dokumentoch. Čiže v podstate to vyzerá takmer totožne. Takže niekedy zákazníci posielajú vlastne takéto reporty, či už v Exceli alebo v XML súbore. Takže ak budete mať ešte nejaké otázky, kľudne sa ozvite.